Takže štart. Ej, ano. Ale šípím, že voláky lapaj se nám na slova za to bavlo. Tak tu vyšli, já jim dávaj, jak jsem pěl. My jsme tak tu stojí, verma. Takže vážení diváci, ja vás vítam pri našom dokumentálnom cykle Životy našich bačov. Dnes sme prišli na Salaš do Hočovej, kde vyspovedáme našich dvoch bačov. Takže, dobrý deň, pán bača, my by sme sa chceli spýtať, ako vyzerá váš každodenný život. Nech sa páči. Tak, ráno staneme, ženieme policie. Zaujímavé, áno. Ráno polejeme, pálenky. Strini to, strini, počkaj. Musíme sa dohodnúť, keďže náš program pozerajú aj diváci mladšie kategórie. Vždy, keď poviete, že si ráno strúhnete, povedzte, že prečítate knihu. Môže? Ideme, točí, ideme ešte raz. Takže ako vyžerá váš deň? Tak ráno prečítame poviedky, dve knihy. Tak prečítame si za dve knižky, hej. Dáme si dve, aby sme dobre chodili, hej. To je také štítanejší troška. Vyženieme tie ovce, no a keď už sme takí rozbehnutí, hej, vypravení na robotu, ideme do dediny, no a tam máme z ob dediny kamaráta Ďura, ďalšieho pastiera, no a ten ti má knižnicu doma. Myslím, že to je veľa. Prečítame, začo prečítame knižky 4. A už keď sa minú knižky, tak ideme zase ob dom, tam je Žero, a ten má doma aj tlačiareň. Poprosil nejaké posolstvo našim mladým, nie až tak sčítaným ľuďom, nech sa páči. Ja, no to je po našom múdru. Víte, stará mama, starý otcovia, tak vraveli, tak hovorí. Synu, treba čítať. Treba dobre čítať, treba pravidelne čítať a hlavne kvalitné knižky treba čítať. No, a ešte tak vravela na konci. Synu, povedz mi, čo čítaš a ja ti poviem, kto si. Ďakujem.